Prostě zase prvý poločas, čo sme videli, tak Slavia bola lepšia, takže podľa toho zase môžeme povedať, že sme radi aj za ten bod, ale potom do priebehu druhý poločas to už proste po tých dvoch červenách už musíme vyhrať ten zápas, ale to šťastie trošku sa nám odklonilo teraz. Toto som ešte asi nezažil, no, že kde človek ide hrať druhý poločas a podarí sa dať dva góly a v poslednej minúte dostane akože šancu, aby dal hat-trick a proste vyhral ten zápas tomu svojmu týmu. No. Nemôžem vám na to odpovedať, že aké pocity vo mne sú aj pozitívne, sú aj negatívne a určite potrebujem 2-3 dní na to, aby som to v hlave zrovnal, že čo sa to teraz prestalo. Ja som mal chladnú hlavu, ja som si veril, že tú druhú penaltu tiež dám, ale som to premáhal, som to mal úplne nakopnúť, som to úplne zle kopol a beriem za to zodpovednosť, bola to moja chyba. Mal som to kopnúť do tej istej strany, kde som dal tú prvú a to už ako človek nevráti, proste stalo sa, ja si myslím, že zaslúžili by sme vyhrať po tom druhom polčase, ako čo sme odviedli za výkon, ale škoda, bohužiaľ sa to nestalo. Tak mohlo by to byť aj lepšie, mohlo by to byť aj horšie, proste človek nikdy není spokojný, určite keby dám na jar toľko isto gólov, tak by som bol spokojný, ale proste uvidíme. Ja si myslím, že na ten prvý polrok to bolo dobre, ale to už nech súdia ostatní.